Filip Bajnovič, v nedeľu nás čaká prvý zápas sezóny Nike ligy proti AS Trenčín, kde si hrával 2 sezóny. Tak čo by mohlo na tohto supera platiť? Myslím, že Trenčín ako stále mladé mužstvo, dobré mužstvo, hrajú pekný futbol, taký herný futbol, ale myslím, že my ako Trnava nemusíme veľa pozerať proti komu hráme. Myslím, že každý zápas tej lige musí byť o nás. Dáme si dobrý výkon a myslím, že výhra príde. Ako som spomínal, ty si hrával za Trenčín a minulú sezónu si mu dal aj gól v drese Trnavy, tak sú pre teba niečím špecifické tieto zápasy proti tvojmu bývalému klubu? Áno, myslím, že každý hráč, keď hrá s takým bývalým klubom, chce ukázať viacej, má nejakú takú energiu naviac, chce poprostu ukázať, bol tam, že som grával, aj tam som dobre grával, dával som góly, ale myslím, že každý hráč, ktorý hrá, má takú nejakú motiváciu extra. A ako sa cítiš aktuálne, ako si na tom fyzicky, ako si pripravený? Myslím, že sa dobre cítim, urobili sme dobre sústredenie, myslím, že sme dobre pripravení, nachystaní všetci, myslím, že začína sa liga, teraz je pred nami, máme tu ten európsky zápas za nami, tak myslím, že sa dobre nachystáme na ten zápas.